Počúvate Fan Rádio, našimi hostiami sú Ivana a Marian Gaborikovci. Ahojte. Som dala priestor. Nie, Majo je slušný. Tak, ahojte, príjemné piatkové popoludnie. Tak, príjemný podvečer. Áno. Inak vy ste teraz ako dvojica robili vďaka Let's Dance asi najviac spoločných rozhovorov vo vašej manželskej histórii. Či sa mýlim? Akože bolo to také zhutnenejšie obdobie asi. No tak počas kariéry Majovej, tak nikto sa ma nepýtal, ako sa mám. Vidíš, ale a ako no. Si sa mala? Povedz rýchlo teraz, ako ešte, si sa ešte, že skončil tú kariéru. To by sme tu boli do zajtra, keď som vyliala si svoje srdce. Je tam toho dosť, čo? No, ale to teraz? Na knihu. No a teraz? Keď robíte tie rozhovory, tak už ste sa tak zladili, lebo Majko zatiaľ nič nepovedal, tak neviem, že či tam je nejaký temporitmus zhodný, ktorý máte. Nie, však ešte si nič nepovedala. Tak... A Saifa povedal, že skvelý rozhovor nás čaká. Počkaj, nie, ja to vnímam totiž, lebo aj vy ste manželský pár, aj ty máš manželský pár, aj ja žijem v manželstve, že je to presne, že rozhovory takéto bývajú, že párová terapia. Chodíte? Či chodíme na párovú terapiu? No. Zatiaľ nie, alebo nemali sme čas. Či ale... rozhovor nie je taká, že trošku taká terapia? Myslím si, že do nejakej miery aj áno, keďže veľa vecí nerozprávame sa medzi sebou tak, ako na nejakých dokrutkách, keď máme nejaké rozhovory, alebo tak je to svojím spôsobom aj také príjemné sa baviť o nejakých veciach, aj v tých dokrutkách nejaké, konkrétne v Let's Dance, že vytiahnú z teba nejaké veci, ktoré bežne sa doma od nich nebavíš, takže aj emotívne veci sú tam. A je pravda, že keď niekto zvonku nadhodí úplne inú tému, ktorú vy nemáte prečo si sami vygenerovať, tak je to zrazu, že počúvaš toho partnera. Fakt? To takto ja som sa veľmi veľa nového naučila. No, však o Majovi. No, po tých 12 rokoch. Čo napríklad, že naozaj veľa vysáva? Nie, však to bežne robí. To nie je nič nové. Vieš čo, takto z rýchlosti si neviem spomenúť, ale lebo ja mám tú krátkodobú pamäť, ale... Majo vysáva? Napíšem ti do SMS. Majo vysáva má taký ten bezkablový. Jaj, taký ten najdrahší, taký ten drahý. Veľmi populárne. Nemáš, to máš. A to si mal spoluprácu, alebo to ste si kúpili? Ja som mal. Som mal spoluprácu. Ale nie, je to fakt, že po tých deckách teraz všade sú omrvinky, blbosti, takže... Lupiny. A dostaneš sa s tým však všade. Akože do sveta. Hej. Nie, ale on na to miluje to najviac, keď mu to svieti, to svetielko, a teraz... Pozri, aká špina. Tam, ale... aj tam. Ivanka, a to ja ale... nie som taký, akože až taký čistotný, ako niektorí moji kamaráti, ale... Aha, že nemáš tú ale čo sa týka, ako... Chytíš, vysaješ, nabiješ. A to svetielko, to ťa priťahuje. To je ako keď proste príde koniec prvej tretiny, vieš. A to, alebo dáš gól a je tam tá, vieš, tá húkačka. Je ako na diskotéke, vieš. Ale ja ti poviem, že my máme ten naozaj drahý vysavač doma. Nechcem povedať, kde bývame z toho dôvodu. Ale tiež tam je to svetielko. Wow. A vlastne u nás iba Viktor vysáva, lebo jeho to fascinuje presne toto svetielko a takéto veci. Čiže takto jednobunkovosť v tomto vysávaní asi mnohých mužov spája. Neviem, ako je to. Vy máte asi káblový vysavač. Vieš čo, my máme pani... Tlačku, hej, jasne, chápam, to tiež. Hej, že vlastne ja sa môžem venovať tým pádom všetkým svojim rozhovorom a aktivitám, myšlienkám, píšem teraz knihu a vieš. Takže vy, svetielkové tvory. Si sa priženil do bohatej rodiny. Inak áno, počkaj ma, vieš, koľko ma to stojí? Držať krok s tou rodinou. Krok s rodinou, presne, presne. Ale inak aj toto je tiež zaujímavá téma u vás, lebo človek by mal taký predpoklad, že dobre, tak pani našla si bohatého hokejistu, ideme v tejto priamočiarej rovine. Je to relatívne bohaté, on musel strašne na daňach zaplatiť. Ok, takže relatívne bohatého hokejistu. Ale ty strašne veľa robíš, že vieš, nechcem tým povedať, že a vy na čo, ale... No ja si tiež hovorím, že na čo. No, ale... Aj veľa otázok dostávam, že na čo robím, či to potrebujem. No, tak ja si myslím, že každý potrebuje nejaké tú svoju prácu, to naplnenie a mať aj taký ten svoj kúsok sveta, taký únik. Ale poviem ti, Ivanka, že to je podľa mňa, ja by som odpinkal okamžite tú otázku, že to, čo sa ma pýtať, to, ako si dovolujete sa ma toto pýtať, veď každý potrebuje sebarealizáciu. Čo je to za otázka? Čože ty si menej ako on hokejista? Ešte dal som, vieš, veľké úvodzovky. Ja si nemyslím, že každý práve potrebuje tú sebarealizáciu. Sú podľa mňa rôzni ľudia. Ja mám aj zo svojho okolia ženy, ktoré vlastne im vyhovuje, že sú doma, že vytvárajú to teplo toho domova a nepotrebujú tú svoju
seba realizáciu. Inú ďalšiu. Ale všetko to asi závisí od toho, ako boli vychovaní, lebo ja mám moju maminu tak naspidovanú, že ona od roboty do záhrady a každý deň navarené čerstvé, aby bolo. Uh-huh. A do práce chodiť. Čiže ja keď som to videla celý život doma, tak podľa mňa tiež to tak to nejak ženiem týmto smerom. Si prevzala si to. Ale to je dobré, podľa mňa. A Majko, však aj ty povedz niečo, nech sa vás tak toto bola teraz, to bolo teraz na teba otázka, aha. Ale však Majkovi sa dostaneme, lebo ale nevytváraš si potom sama na seba tlak, lebo aj keď sledujeme tvoj Instagram, čo teda sledujeme, tak naozaj je to o tom, že vstanem o 5, ale teda aj Majko vstáva, že striedate sa. Navarím, áno, presne, že navarené, postarané, ešte dobre vyzerám pri tom. Vieš, že nemáš pocit, že v tej celej mozaike občas ti niečo už tak vypadáva, povieš si kašlem na to, tak dnes si no aj zuby neumiem, alebo ako to zvládaš? Tak tiež ako čím som staršia a teda pribudla jedno dieťa, tak som si povedala, že tak netreba mi zase úplne všetko robiť, takže tiež máme takú pani, ktorá nám chodí domov poupratovať, lebo v minulosti, tak nebudem klamať, trvalo to 9-10 hodín taký domisko poupratovať. Takže domisko. To už domisko, no tak na domisko. Čo zarobil toľko lové, no, vieš? No, mohli si byť v garzónke. A ja som mala upratovať. Tak som si povedala, že nebudem upratovať. Uh-huh. Ale nie, mňa to samozrejme baví, pre mňa to je taká psychohygiena, ako aj tá záhrada. Ale tak určila som si priority, či chcem sa venovať viac deťom a ešte mať tú svoju prácu, alebo budem piglovať doma kúpelky. Tak som si vybrala. Kúpelky, počuješ? Kúpelky, vy máte asi viac kúpelok. Tým. Aha, na každom poschodí, 2-3. Ale veď nezávidíme, doprajeme, ale vieš, akí sú Slováci. Majko, a ty ako vnímaš sebarealizáciu svojej manželky? Ešte mne sa to ľúbi, to, že má niečo, že nesedí len doma na zadku a nič nerobí, lebo však vieme, že sú aj také, ale baví ju to, to je najdôležitejšie. Samozrejme, niekedy ja poviem, že trošku spomal, aby bol čas na niečo iné, ale keď ju to baví a naplňa svojím spôsobom, a ona to sama povedala, že je to asi tou výchovou, a keď videla celý život maminu tiež nesedieť na zadku, tak je to asi zostalo. No ale stíha všetko. A, uh-huh. A prepáč, a ty si aký vzor ženy videl vo svojej mame? Že je to podobné ako Ivanka, že našiel si takú nejakú podobnú naspidovanú osobu? Ešte asi áno. Asi áno, moja mama tiež ma vrtulo v zadku takým štýlom. Inéč, čo som si všimla na Let's Dance. Veľmi pekne upravili šaty k tomu. Ona je 47 ročník, to znamená 75 rokov. Aha. To si neprezrádza, Majko. Ona, keď ideme ale... na prech... Nie? A prečo? Ale ja môže, s láskou, keď to ano. Prezradíš, to je v pohode. No a však mala sviatok teraz, však aj ty. Všetko aj najlepšie. Ty, aj ty si nemal. Ale my budeme mať. Hovoríme od nimať, jak asi teda. Ale to som chcel povedať, že keď ideme s mamou na prechádzku niekde, tak to nestíhaš. Ani tatko, pomal. Ona má tak... Tak ale ty máš viac operácií za sebou. Hej, to je pravda inač. Tak... Potom nie, že športom trvá invalidite, ale už aj tým tancom. Tak? Áno, ty si sa príde tak prehrkáš. Ale tanec je šport. Počkaj, a nebojíš sa, Majko, že ťa trošku kariérne tá Ivanka predbehne? Že budeš vlastne ty ja ten, vieš, že ten houseman? Ja aj doprajem, však už mám aj vysávať v ruke niekedy, takže... A vieš, už môžeš, veď, ty si už dosiahol, vieš, už keď máš Stanley Cup, už to teraz to tak poviem zhruba, hrubo, no tak už ťa môže hocikto. A za ktorý tým získal on Stanley Cup? Vieš čo, za Red Ducks Massachusetts. Presne tak. Ty si pamätáš ešte, za koho si získal Stanley Cup? Počúvaj, však to už teraz... No? 2014, to už je 7 rokov. Koľko? Dobre hovorím? A kde ho máte? Jakých 7? No, viac. Počkej, viac. 9, áno. Tak, už si ani ty nepamätáš, bolo to dávno. Bolo to dávno, teraz bude 10. výročie 2024. Tak ja si pôjdeme na výlet do LA. Wow. Ošahať si. A ja som myslela, že už tento rok pôjdeme. No nevadí. Počujete, ale môžeme tam ísť 2023 a pôjdeme až do 2024. Hlavne sa nehádajte. Nehádajte sa pred nami. Kvôli nám dvom, my dúfam, za to nemôžeme. Ľubíte nás oboch rovnako. Neviem. Na tom Let's Dance zaznela zaujímavá vec a opäť trošičku ešte dávam prednosť Ivane, pretože Majko tam v jednom momente povedal, keď ste boli, neviem, v koľkom kole, veď ste boli skoro vo všetkých, že je fascinujúce sledovať svoju ženu pri tvorbe tých choreografií, keď zrazu si dá tie sluchadla do uši a tak si imaginarizuje celú tú choreografiu. Ty si ju takto predtým nikdy nezažil, takúto tvorivú? Ešte nie, ako toto Let's Dance nám ponúklo to, že jeden druhého môžeme takých iných aspektov spoznávať a toto bol jeden z nich, keď ja sedím na gauči večer, už deti spia a ona si tam na koberci má v sluchadkách, teda sluchadla má v ušiach a ide si, rozmýšľa a hýbe sa, robí si tú choreografiu, tak som sa tak zadíval na ňu a tak hovorím si, že wow. Mm-hmm. Si to znova zamiloval. Možno aj viac ešte, ale...
Ale bolo to také fascinujúce a toto bol jeden z tých momentov, ktoré som nejak nevnímal, lebo som nemal kedy a ako. Takže áno, nebolo kedy, lebo vedel som, že Ašak tancuje, videl som ju tancovať, tancuje pekne, ale zrazu tá tvorivá stránka toho, čo keď ten človek to vytvára, je úplne iný spôsob. A okrem toho, keď som ju videl vlastne na parkete, nahodenú, samozrejme... Konečne upravenú. Nie, a vidíš stále ju... ti to očko na tú Kovalčíkovú. A vidíš ju tam tancovať, tak pozeráš sa, ako keby to bola cudzia, vieš, svojím spôsobom, tak to dá ešte taký extra, možno šmrnc do toho, tak to bolo tiež celkom také iné a zaujímavé. Máte pekné... také honeymoon let's dance ste mali, hej? Áno, trošku. Bolo to príjemné. Bolo to taká bublina, lebo my sme s tým žili... 24 hodín denne svojím spôsobom. V minulosti, ja neviem, predtým sme uspali deti, sadli sme do gauča, rozprávali sme sa, alebo pozerali sme nejaký seriál a teraz sme si pozerali video na televízore vlastne s tréningou. Projekt, a ja som sledoval, jak robiť čo aj tú choreografiu, alebo sme sa o tom bavili, pozerali sme si rôzne iné videá, tak ako sme s tým žili a fungovali. Ty si mal, Majo, stres z toho, že idete tancovať spolu ako manželský pár, že neviem, aký si bol ty tanečník samozrejme predtým, ale že Ivana proste spraví choreografiu, teraz celé si to tak pripravia teraz. A tebe išlo, že ale ja som len hokejista, ja som drevo na parkete, ja, čo keď ti to pokazím, láska? No samozrejme, toto bola taká jedna vec, ktorú som mal v sebe, že to pre mňa veľká zodpovednosť, tancujem vlastne s manželkou a ja som to tiež považoval teda z toho hokeja, že sme jeden tým a ideme do toho spolu a tiež proste som si vytváral tlak, aby som ju tam nezosmiešnil alebo aby som podal čo najlepší výkon, keď už to tak poviem. Ale hneď od začiatku, keď sme začali trénovať a keď sme sa vlastne dozvedeli, že ideme do toho, tak ma to strašne ma to chytilo, ma to začalo baviť a začal som objavovať, o čom to vlastne je a aké to je náročné. Samozrejme, bol som taký v úvodzovkách barový, hej, diskotékový tanečník, takže ja si myslím, že nejaký ten rytmus som mal, ale toto bol úplne nejaký iný level. Ja musím povedať za porotu, že my sme boli jemne sklamaní, my sme čakali väčšiu srandu, že budeme môcť, akože že bol príliš dobrý, Gabori, áno, že bude áno, tam čo naložiť a u toho Gabor, a tak nechceli sme nikomu naložiť, samozrejme to akože s láskou, lebo väčšinou to vzbudzuje aj veľké sympatie u divákov. Hej. Ale nebolo veľmi čo, no. Hľadná sa vám, potom keď ste sa dotancovali, ste, zavreli ste sa, išli ste, naštartoval si Lambo, išli ste proste akože domov. Nebol moment, kedy Ivana povedala, Majo, nemohol, jak si tam? Hej, veď som ti to ukázala, jednu nohu tam. Ale až vieš, v aute. Až v aute, vieš, alebo deň na to, že trošku predsa len tam bol taký... Nie, že by bola ticho po Let's Dance. Tak, takže ale že rána, deň na to. Ale také 10:30 zrazu vypenila. No, že bum. No my sme vlastne chodili po prenosoch domov a tak najazdili sme si svoje kilometre tiež Trenčín Bratislava, ale bavili sme sa, že to bola mega jazda, že fakt... V tom Lambe. to Slováci ocenili. Dobre, to som nečakal tak na chvíľu teba, ale dobre, no ale... ale fakt sme sa bavili, že bola to super jazda, je to tak, ako to malo byť, že sme to ukončili, si myslím, že na takej dobrej note, aj ten poslednú tú čaču, čo sme mali ten rozstrel, tak sme si to perfektne užili a hlavne to, že možno aj keby sme sa dostali ďalej, tak už pocitovo neviem, či by som sa cítil oprávnene tam byť. A okej, že až príliš vysoko. Asi, no. Lebo ten jive to mi absolútne nesadlo. Ja som bol rozbombardovaný. Dobre, Majko, stačí. Pindala ti aspoň... práve nie. Akože fakt, dobre. Že sme sa dokonca ako sme sa tak, bolo to také príjemné, emotívne trošku, že už je koniec, ale že bola sa to brutálna jazda. Nebolo ani asi veľmi na čo pindať, lebo Majko, na tebe bolo vidieť, že ty si sa fakt snažil, že ty si do toho išiel s takouto hokejovou drezúrou, ale s tanečnými pohybmi. A ty si hovorila, alebo ty si hovoril, že si Ivanu spoznal v takých iných aspektoch a ty si spoznala Maja v akých iných aspektoch. Okrem toho, že dobre, že vidíš ho pohnúť bokom a pôjdeme potom na pesničku. Ja si myslím, že skôr si to premyslí. Hej, aha, okay, už, skôr dobra. Si to premyslí časovo, aby nám to vyhovalo. Lebo toto môže byť ten deal breaker, vieš, aj pre vás. Zle odpovieš a Majo povie, že bye bye Dubaj. Idem domov peši. Bye bye Dubaj, to bolo dobre. Bavili sme sa o tom, ako Majo spoznal Ivanu v iných aspektoch. Naopak by sme to tiež chceli vedieť. Mala si čas na premyslenie. Ajajaj. Takže mne sa najviac páčilo, keď sme začali spolu trénovať, že on je taký ctižiadostivý žiak a rešpektoval všetko, čo som povedala. A
mám nejaké skúsenosti z minulosti, že viem, aj keď moji rodičia alebo aj iní rodičia a páry, manželské páry chodili tancovať, nevždy to bolo ideálne a bez hádok. Úplne je zaujímavé to, že my naozaj sme sa ani raz nepohádali a nevyčítali sme si jeden druhému nejaké veci. Takže on ma úplne rešpektoval, čo som povedala, snažil sa to urobiť na 100%. Nevymýšľam si. Nie. No. Vy ste zlatý. A to bolo super, to sa mi na ňom páčilo. A naozaj vtedy som pochopila, že prečo vyhral ten Stanley Cup. Aha, že išiel. Má disciplínu, je to drič. No dobré, ale hovoríš to... A sa mu postava trošku zlepšila, nie? Áno. Naozaj? No, ale ja som spočujem. Prvé kolo, ja hovorím, čo sa majú vidieť? A potom posledné kolo, bum, ty koko sixpack, keby super. Ja som to videl. No. A čo sa konkrétne udialo teda na tvojom teličku, Majko? Ja som si to až tak nevšimla. Teda ja som tak ty si ho asi videla stále. Ty si ma videla stále, vieš? Pusinky sme si posielali navzájom. No, na to som už napríklad zabudla. Priznám sa. No, inak, sorry, ale to robila aj s Jägrom. Je... s Jägrom. Aj s majstrom. Fajn, snažil som sa čo najviac trénovať a ja som taký typ človeka, že som sa veľmi potil, keď som aj hrával, aj teraz, ako ja po tých tréningoch, fakt, že ona ma naháňala, že poďme už, ale ja som sa musel reálne poutierať, prezliť, lebo som bol spotený ako myš. Takže... To máš nejaký problém s potením, alebo že naozaj si ako makal? Asi mi to dobre spaluje, no by som povedal. Neviem, koľko, schudol som určite, ale neviem koľko, lebo som sa predtým nevážil, ani teraz som sa nevážil, ale či už aj na oblečenie, alebo keď niekoho stretneš, čo si dlhšie nevidel, tak každý mi hovoril, že som schudol. Takže aj chcem, keď sa dám dokopy s kolenami, tak chcel by som toto využívať ako nejakú formu pohybu a nejakého takého cvičenia, lebo jednak ma to baví a druhá vec, že sa fakt, že dostane človek do formy. A s kým budeš tancovať? Prepáč, to ma zaujíma. S Katkou Jakeš, ne? Tak keď porodí, tak potom príde na casting. A ja si myslím, že ona teraz ako tehotná je tak v tvojom leveli. Áno, by ste si rozumeli, jasne. Vy ste akurát tak vedeli. A podarilo sa vám niektoré tie pekné tanečné figury preniesť napríklad aj do spálne, hej? Že do vášho nejakého takého, akože... Že takého akože sexuálneho života, vieš. Neviem, vieš, hovorí sa, že ten tanec je teda, pardon. Jasné, krok cez petu, to je to. Wow. Ešte sme nemali veľmi často aplikovať, ale dal si nám peknú ideu, takže začneme na tom pracovať a potom ti pozrieme. Pôjdeme do sály a tam to zhodnotíme. Ivana začne takú sexuálnu choreografiu vytvárať teraz, vieš. Počkaj, agro-yoga. Budem dávať aj individuálne hodiny iným ženám, keby chceli. Ja som sa začal hlásiť, vieš. Aha, že ja... Dobre je nám. Kľudne sobe Radovu, ja si to pozriem potom. Ja som sa teraz začala sama na sebe smiať v predstavách. Počkaj, dobre je nám s vami, škoda, že musíme končiť. Nie, nemusíme ešte. Ešte nie. A som sa zlakla, teraz som sem prišla. A Majko, aj nejak, mal si nejaké také prekvapenia z toho tanca? V tom zmysle, že presne ako teraz, ako sa voláš, Sajfa povedal, že je to vlastne také, že tam je niečo také vzťahovo, jemne erotické, že aký tanec bol viac erotický, než si myslel a aký tanec naopak bol úplne čistá makačka a všetci si mysleli, že to bude akože super sexy. Hovorí sa, že o tej rumbe, že to je asi najsexy tanec a asi majú pravdu. Že to sedelo, hej? Že to sedelo, ale mne sa aj tie ostatné latinsko-americké tance, či už to bolo, ja neviem, Čača sa mi veľmi ľúbila, keď podľa toho aj hodnotím, ako bola oblečená, ako bola nahodená. Ja, že to je sexy, lebo štandardne máš blízky kontakt. V latine si aj 6 metrov od seba. Áno, teraz to myslím na také... Že ak pôsobí ten tanec. Ako pôsobí, aj ako tá žena vyzerá, že predsa len tých, čo viem, tá Čača alebo Rumba majú, alebo samé tie šatočky sú... Vieš, menšie kratučké, keď sa začne vrteť, tak to inak aj vyzerá. Ale dá sa pochytať aj v tých latinsko-amerických. Starý dobrý Majo. Toto je aké, to starý dobrý Majo. On sa nezmenil, to je on. Vieš, pri tom štandarde, tie suknice, vieš, nazbierať, navyhrňať. Ale to, počkaj, s Hosom sa o tomto nedá baviť. Vieš, toto je Majo, to ja mám na ňom rád. A to paso doble sa mi veľmi ľúbilo, lebo to bolo také, vieš, nech sa chytiť. Nadávať, ale proste, vieš. Tak vy ste tam mali tú choreografiu bojovnú, však to bolo super. Bolo také fajn. Sajfa to má celé napozerané, aj mi hovoril, aj mi vždy volal, keď ste tancovali, že aké to pekné. Vieš čo, nevolal som ti vždy, párkrát, ale nie vždy.
to si prehnala. Reálne, ani raz. Ale čo ti budem volať, keď ťa vidím v telke? No tak veď, čo ti budem volať? Veď viem, že nezdvihneš. Až tak sme mali toľko tých reklamných brejkov, že sme si mohli listy písať. A ty si čakala na telefóne. A mali ste niekoho, kto sa vám ozval, kto vás videl, kto vás napríklad prekvapil, že možno ste neboli v nejakom osobnom kontakte, ale možno niekto... Ja som stretla veľmi veľa ľudí, ktorí si ma pamätali ešte z tých predošlých Let's Dance a prišiel za mnou jeden chlapec, že či sa môže so mnou odfotiť. Už bol teda veľký muž. A vtedy si zistil, že to je Filip Tuma. A on... Nie. Ale mi ukázal fotku a on bol úplne maličký chlapček, keď sme sa spolu fotili a teraz už taký velikánsky chlapisko. Dospelák prišiel, že môžem si ešte s vami urobiť fotku, že pozrite sa. A ty si stále rovnaká. Inak. Majo, neviem, že či vieš, že ja som ako s tvojou ženou tiež mal takú ako... epizódu. Mali sme takú epizódu spolu. Neviem, či si ty pamätáš na to. Áno, pamätám. Neviem, asi ideš o tom hovoriť. Ale... No, tak dajme si pesničku. ja si len pamätám, že tu Ivana bola ako host dávnejšie. Presne. Počúvaj, vieš, čo som kvôli tvojej žene spravil? To je jediný krát v histórii rannej show Fan Rádia, čo sme robili proste s Adelou veky vekov. My sme robili korunováciu ešte Márie Terezie, že som sa vybral za hosťom, aby som ho doviezol ráno. A išiel som ráno... Do Nitry. Fakt? A otec teba vyhodil na čerpačke a naskočila si ku mne do luxusného auta a išli sme... A išli sme do Bratislavy, to si teraz pamätám. Teraz mám otázku na Saifu. Bol za týmto nejaký zámer, lebo naozaj pre Libora Boučka si takto neskočil? Vieš, čo bol za tým? Ja myslím si, že Ivana je krásna žena, takže mal som pocit, že by som ju chcel spoznať trošku tak z toho intimnejšieho hľadiska, že sme v aute a máme hodinu len proste na seba bez toho, aby si tam proste zákerne v kuse mi skákala do rečí, vieš. A bolo to fajn, bolo to... A to si išiel cez Košice ešte, aby počkej, som 5 hodín jazdy. Ne? Ponáhľal som sa jak blázon, lebo mali sme deadline, museli sme byť v rádiu. No. Takže to bolo dávno, no to bolo pekné. A to si nemohol ísť autobusom, alebo čo? Počujem. Bol vlakom? Majko, pozri sa na tvoju ženu. Na to luxusné auto ťa dostal, že? Majko, a ty si kedy išiel autobusom naposledy? Kedy? Malou sme. Teraz ešte, keď sme boli s Malou. S Malou, ako idete na Balaton. Nebol, ja som išla. Nie, ešte, s Malou, ako na Balaton. Kedy si, keď som ešte chlastal... Ty sa tam nemestil. Tak, to som raz išiel o 5. o 6. ráno, tuším, z baru domov. To bolo veľmi dávno. A počujem, ty si prestal piť úplne? Že nepieš alkohol vôbec? Vôbec. Skoro 5 rokov. A to fakt? Len? Ja som myslel, že dlhšie. Prepáč, že som sa... Mala som pocit, že to... A nechýba ti to? Ešte nie. Ja som si... Proste som si povedal, že si dám nejakú pauzu a... Už je dlhá. Tak už pauzujem v podstate 5 rokov. Takže u vás pije len... Ivanka, ty asi... Každá mama... Teraz. Symbolicky za troch. Ale nie. Ako každá mama. Ako každá mama. Uložím deti a dám si fľašu vína. No nie fľašu, ale akože pohár bieleho vína, ako teraz samozrejme od 18 zodpovedne. Deci. OK, vieš, že ja mám pocit, že to je taký rodičovský, taký večerný rituál, neviem. No, uspíme, vždy jej nalejem jeden a ja si dám vodu. A ona si dá. Uh-huh. Dobre, ale ty si dávaš tie vankušiky pod... Tabak. Ten tabak. No, to si dám. To je taký, akože... Že máš, to jediné máš moje niečo. Také nejaké... No nie, je to jediné moje, ale... A sladké, no. Uh-huh. Aj to ešte. Sladké ľuby? Popapať? Mám. Ale ja som mal jeden čas, pred Let's Dance som mal ten taký, že 16 hodín neješ a 8 hodín ešte ako to fasting? No. Ale potom som vlastne cez Let's Dance už som tak asi fungovať nemohol, lebo už som potreboval aj viac asi energie. Uh-huh. No ale som tam teraz večer, keď pozeráme telku, tak jobnem si do niečoho. Jobnem. A ja väčšinou do slaného, on do sladké. Mňa by zaujímalo aj to, že prečo si vlastne prestal piť, že či sa stala taká nejaká veľká galiba, alebo už si jedného dňa povedal, že... Stala sa, on bol tak... úplne mimo. Ale... Celé tie roky dovtedy, hej? Že či sa stala nejaká galiba, a teraz nemusíš byť úplne, samozrejme, nechceme intimné detaily, ale že si povedal, že je to too much a už sa mi nechce. Nie, že by sa stala nejaká galiba, ale vlastne ja som nikdy nejak neznášal, teda ten alkohol som neznášal nejako dobre na druhý deň a myslím, že bolo nejaký víkend, ktorý bol taký možno tvrdší a hovorím si, ja dám si pauzu. Tak som si dal pauzu a potom ma to už ani nejak, samozrejme tie prvé 2 týždne, a daj si, čo si chorý, vieš, a tak.
A hovorím, že vieš čo, nie, dal som si pauzu a už som si potom nejak na to tak zvykol a aj nejaký taký ten denný rytmus sa mi možno upravil, som v pohode spával, aj ráno som bol skoro hore, tak som si na to zvykol a je ti lepšie? Je mi lepšie. No inak to všetci hovoria toto. No. Lebo ja fakt, že piatok sme išli von, alebo čo, ja som bol celý víkend odpálený. Mm-hmm. No ináč, alkohol na Slovensku je taký veľmi tolerovaný neduch a je dosť často skôr netolerované, keď niekto nepije, že už tvoje okolie ten tlak prestalo vytvárať? Že čo, áno, čo oni si zvykli na to. Trvalo to možno nejaké 2-3 týždne. A nikoho si neinšpiroval? Ešte možno pár chalanov si tiež dalo nejakú pauzu, ale neviem, mesiac, 2-3, pol roka a tak, ale možno niektorých aj viac. Ale hovorím, že nikoho som do toho, nehovoril som, že vieš čo, vyskúšaj to, je to super, ale proste, keď sa ma niekto na to opýtal, jeho vista. Keď som ma na to niekto opýtal, tak som povedal a Boris čo? Boris, jak to? Boris, ja si nemyslím, že ma nepije moc, podľa mňa. Nie, nie zavodne mi trošku. Vypivečko si dá, samozrejme, však dohen toho no, suda. Šreka či Halka. To, vieš, to... Tak Šrek alebo Halk. Počkaj, ale nie je zlaté, ako on znesie, jasné, ale čo neznamená, že musí, ale vieš, že títo dvaja zlatí, oni sa na Valentína spolu narodili. Že ten... Ale počkaj, aj ten istý rok? Ako ďakujem. Ďakujem, on je o 4 roky mladší. Mladší, aha, okay, ale vyzerá oveľa staršie. Ale, a jemu si čo povedal. Jemu som nepovedal nič. Chcel by som sa ešte dotknúť. Počkaj, som sa chcela opýtať, že či vy sa stále ľúbite, že či nemáte nervy na seba niekedy s Borisom? Nie, ja si myslím, že máme medzi sebou takú dobrú chemiu a nebojíme sa jeden druhému niečo povedať priamo, takže vždy nesúhlasíme jeden s druhým, ale každý má na to nejaký dôvod. Samozrejme, že boli aj situácie, keď sme si trošku do seba, že sme sa, nehovorím, že pohádali alebo niečo, ale zvýšili hlas. Ani to nie, ale boli tam nejaké výmeny názorov, ale všetko dobré a hneď sme si to vykecali, takže to sa mi ľúbi, že nikto nejde okolo proste horúcej kaše a každý si povie to. Že si poviete, jak chlapi. Ako sa vám robí to štúdio? Lebo chceli sme vás aj zadalo pochváliť, že tie majstrovstvá sveta robíte takými aj zábavnejšími, aj takými profesionálnejšími. Zrozumiteľnejšími. Lebo rozprávate tak, že aj mňa to zaujíma, čo sa tam bude hovoriť. Že to... A sedí vám to spolu jednoducho. Vieš čo, už sme si vytvorili cez tie podcasty a cez tú televíznu show vlastne nejakú tú chémiu a on sa veľmi dobre rozumie hokeju, má naozaj dobrú onu, slovnú zásobu. Takže fakt, že sa vie super vyjadrovať a veľakrát on, čo bol obranca, tak má na niektoré veci iný názor ako ja, ako útočník, tak aj v tom je tá debata dobrá a konštruktívna. A ja si myslím, že aj ľudia, keď vedia, že niečo máme za sebou, nejakú tú hokejovú kariéru, tak to možno aj inak berú a rešpektujú to. A plus tá pridaná hodnota je na tom to, že niekedy aj tá sranda vybehne a poprípadne nejaká výmena názorov. Ale sú aj ľudia na to citliví, lebo hokej je taký nedotknuteľný. Každý mu rozumie, každý by ho vedel hrať lepšie ako vy dvaja. A potom, keď sa niekto kriticky vyjadruje, čo teda aj Boris hlavne nemá ten problém, tak potom dostáva niekedy nakladačky, že nie je to témička, ku ktorej sa dobre vyjadruje z hľadiska toho, ako to vnímajú diváci. Určite máš pravdu v tomto, ale my sa snažíme byť konštruktívny a samozrejme nejdeme tých chalanov dodžubávať, ale keď niekto spraví chybu, tak nemôžeme povedať, že nespravil chybu. Normálne je to konštruktívna debata a ideme priamo na to. Hej, tak aj veľakrát v tom štúdiu, keď niekomu povieme, že musí hrať lepšie a tak ďalej a podľa mňa aj tí chalani, čo sú tam reálne na majstrovstvách aj v minulosti, tak mali sme aj feedback o nich, že vlastne oni tiež to nejakým spôsobom sledujú a rešpektujú tie naše názory, čo potom do budúcna mali sme taký feedback, že díky, že na tomto budem pracovať a tak ďalej, takže ako to je super počuť. Ešte trénujete reprezentáciu v podstate takýmto spôsobom. Nie, ale ja si myslím, že vieme, o čom hovoríme. Nebudem o tom si rozprávať, budem rozprávať OK. Takže... Aj si vieš predstaviť, že by ste išli trénovať? Craig Ramsey tu nebude samozrejme väčšine, je to fantastický tréner, máme ho tiež samozrejme radi, ale že by ste išli na trénerskú lavičku. Ja si tiež nemyslím, že Boris by išiel do toho
pracoval už v nejakej mládežníckej reprezentácii ako konzultant, ale ja sa nevidím v pozícii trénera, okay. Alebo možno nejakého mentora, alebo nejakého, že pomáhať možno tým deckám alebo hráčom nejak, čo sa týka sebavedomia, alebo trošku mentálne, ale ja by som si to nelajzol. Že tréner reprezentácie Borisa Brambor, že by to bola to by bolo. A šumo do cečka. Ale bolo by to veselé, príjemné, ľudia by si to radi pozreli. Tak aspoň by ste boli na zodpovednosti. My sme chodili na majstrovstvá do Saudskej Arábie. To by bolo super, vieš. Ale Slováci by to stále sledovali s rovnakým presvedčením, že budeme majstrami. Ale neviem, kde by to dávali v akej televízii. Ale zase je možné, že by sme, bolo by pravdepodobnejšie, že by sme boli majstri toho Cčka ako Ačka. Ako vidíš naše šance teraz, keď ešte stále prebieha šampionát, keď sa teraz počujeme? Ešte ťažko povedať, ale je to vždy o tom jednom zápase, o tom štvrťfinále a tam myslím, že sa dostaneme a uvidíme. No, teraz vlastne, teraz keď to nahrávame, už bude asi po treťom zápase, ja si myslím, že chalani sa budú zlepšovať, ako to bolo aj po minulé majstrovstva, či už aj na olympiáde, ten začiatok nebol dobrý, ale ja si myslím, že sa to bude zlepšovať. No je super. No napríklad môj manžel s kolegami si samozrejme urobili taký stávkový rebríček, ale to robíte aj vo Fanku. Áno, asi. Robíme, Zlatko, robíme, čo robíte. Robíme, no ja sa toho nezúčastujem, lebo ja som nikdy nebola súčasťou tohto typovacieho rebríčka. Choď do mestskej knižnice. Tam patríš. Ďakujem. Medzi knihy. Ďakujem. To si teraz úplne inadekvátny útok. Úplne inadekvátny útok. Dobre. A on dal všetko natypovať umelej inteligencii. Fakt? Aha. Takže tebe? No ako, aké boli výsledky? To ma zaujíma. Že je to zaujímavé. Niektoré, že úplne presné a Počkaj, ako spätne, keď sa pozeráš na to teraz, na tie dva zápasy? No však byť už tie, ktoré už natypoval, ale teda nielen slovenské, ale všetky. A niektoré naozaj, že absurdne presne vyšli. A niektoré, teda že vôbec, ale polovica vyšla presne, čo je celkom zvláštne. A si mohol sadiť? Doneslo domov nejaký balík? Ešte nie. Inak mne v pavukovi vyšiel Fínsko, Kanada, Švédsko. Troj zápas, budú hrať traja proti sebe. Ja som tiež tak rozmýšľal. Späť do knižnice, choď ty. Ako subjektívne samozrejme držím našim a je tam šanca, že na ten bronz sa môžeme dostať a potom som hovoril, že jednotku, dvojku si rozdelia Fíni, Kanada. Juka, ty ako tento hokej? Máš toho už akože dosť? Baví ťa to ešte? Alebo... Nie, ja by som máš majú dres? Ja by som si to práve že veľmi rada pozrela tak v kľude, že by som si sadla nejaký zápas, no ale zatiaľ mi to ešte nevyšlo, keďže tam tie dve mrňátka stále pobehujú. Kvôli deťom, aha. Teraz ty si vo fáze ovešania, hej? Že áno, sa šplhajú po tebe. Máme tu separačnú úzkosť a trošku máme také. A ja mám separačnú. Aj... Škoda, že nie je od Ivany, no. Ivana hovorila, to zažívame podobne, že dieťa stiahne pyžamové gate. Ale počkaj, ale vieš čo, inak mali ste aj vy, keďže ste manželský pár, mali ste aj vy, lebo vy ste to tiež schytali, zopár nejakých takých reakcií, že a kde máte deti, keď ste večer v telke? Ha? Ešte chvála Bohu nie, počúvaj. Nie. Chvála Bohu nie, to tiež ma milo prekvapilo, že sme nedostávali takéto. Práve ja som mala také dosť pozitívne ohlasy, čo sa mi páčilo. A aj som tie ženy inšpirovala, že ten čas možno pre seba, svoju prácu sa dá nájsť. Alebo svoj vzťah. Alebo vzťah. My sme to mali tak trošičku. A v pohodičke, ja si tiež a to myslím, bolo že... asi aj kvôli tomu, že tá adopcia, že to je také, no tak si adoptovali, aby mohli one za peniaze si do kolena vŕtať a dieťa budú riešiť opatrovateľky. Teda zatiaľ sa ani jedna nedostavila, ale tak... Možno ešte príjemný. Ale ešte k tomu tancu by som chcel povedať, že... Ale nemusíš už. Ja som sa... Možno aj toto pre teba bude. Ja som veľakrát spomínal o tom, že pre mňa taká čerešnička na torte bola, keď som sa naučil tú choreografiu a zatancovať si to vlastne s mojou manželkou na tú hudbu, tak to bola pre mňa, by som povedal, taká najväčšia eufória. A druhá vec je to, že by som sa veľmi tešil, keby sme aspoň pár párov manželských inšpirovali na to, aby si vlastne išli zatancovať a naučiť sa spolu tú choreografiu, lebo ten bonding medzi tými partnermi, dobre, ideš zaližovať, hrať tenis, ale čo sa týka takého fyzičná... Jasné, ale okamžite ti do toho vstupujem, Majko. Veľmi dobrá úvaha a ja ju môžem precítiť tým, že som žila s tanečníkom, takže aspoň jeden je v tom tanci príčetný a aspoň nejak to vyzerá, ale keď prídu dvaja dubáci a idú sa bondovať, tak to sú len nervy, že to vyzerá. Vieš, že to je trošku iná úroveň, ale aj napriek tomu sa netreba toho
Lebo viem, že aj Jukini rodičia chodia na nejaký taký vlastne na spoločenský tanec. A nestačí Nordic Walking? Nemáš ale tak zase niekde sa zašiješ, vieš, v lese. Chápem. Nie, ale ako Majko, tá myšlenka je perfektná. Keď sa hovoril o tej eufórii, bola to porovnateľná eufória s 21. decembrom 2005, kedy si za Minnesota strelil 5 gólov v noci? To teraz rýchlo Saifa vygooglil. Ja som si to všimla, že tam lovil v telefóne. Vieš čo, nedá sa to porovnať. Každé niečo je špeciálne. Hento som robil 20 rokov, alebo koľko ten hokej a proste bolo to niečo iné. Toto bolo také z takého iného emotívneho a vzťahového hľadiska nejaký taký iný pocit, vieš. Hento bolo, čo sa týka športu. Ale tých 5 gólov bolo super, tak to bolo ako mega, to sa na to fakt nezabúda. Čo dostal na hokejku, to premenil. A to som ešte mohol ďalšie dva šupnúť. Aha. Ale už si sa hambil, už sa ti to zdalo takého. Už to bolo, že too much. No. Už nikto z divákov už nemal ani šiltovku, lebo už hat-trick bol, vieš, že už to bolo také, že čo budeme hádzať. Ale toto, ale napríklad, ale Putin dá 8 gólov za zápas. Ale, vieš, čo sa mi v San Jose stalo? Že bol som na hokeji sa pozrieť, to už bolo dávno, keď si ty skončil. Kúpil som si San Jose čapicu len tak, že budem mať pamiatku a niekto tam strelil 3 góly a prišiel cudzí týpek, zobral mi tú čiapku a hodil. Ja som si ju teraz kúpil. To sa hádže. Vieš? Takže aj Saifa chcel povedať, že má kontakt s hokejom. Áno. Jasné, že teda hej. A vieš sa korčulovať? No jasné. Hej? Si, ale nie. Ty si hokejbal hrával, nie? Veľmi dobre, Majko, toto pamätám, si pamätáš. Pamätám, že sme to riešili. Inak počujem, s Majom som mal tiež, ako v New Yorku som mal jeden dobrý zážitok, kedy som vedel, keď si hral za Rangers, že, a to, Ivanka, to je pre teba, že fakt žiješ s niekým, lebo sme topili hore, potrebovali sme vyvenčiť psov, pamätáš si? Mm-hmm. Išli sme dole do Central Parku a mali sme ešte naliaté pohárek, čo v Amerike nie je možné na verejnosti, akože piť alkohol. A zrazu v Central Parku prišiel taký ten policajt na tom malom autičku, že hej, že what's happening, čo to má byť? A zapozeral sa na Maja a hovorí, že vy ste Ranger, však? Gaborik. Yes. Ja sa chodte preč. A teba zatkli okamžite. Nie, to je koniec toho príbehu. I'm with him, I'm his boyfriend. To je David, aha, David Guetta. Luka Modrič, David Guetta. A vďaka tomu chlapci v Amerike prežili. Počujete, no teraz sme sa tak pekne rozprávali. Musíme tento príbeh ukončiť, ale ďakujeme, tešíme sa, že ste tu boli a že ste si hádam teda aj oddychli teraz chvíľku, nie? Áno, ideš ďakujeme domov, zase budeš ovešaná za pozvanie a škoda, že tu nemôžeme byť dlhšie. Ďakujeme, aj na budúce. Aj na budúce, môžete tu byť dlhšie a napríklad do ďalšieho týždňa, ale potom už príde ďalší hosť. Tak, priatelia, Adela Saifa, aj v podcastových verziách, to znamená, že pokojne zájdete cez náš web, teda ja som Fan Rádio, tak sa volá aj podcast iTunes, Spotify, Toldo, kdekoľvek počúvate podcasty, tak tam je to k dispozícii. A my budeme o týždeň s ďalším zaujímavým hosťom, možno sa až tak nenasmejeme, lebo zase akože s Gáborikovcami, to je, keby sme boli rodina, vieš, ja mám taký pocit. Absolútne, chceme u vás bývať, alebo aspoň... Aspoň v jednej z tej izbičke, lebo viem, že máte veľký dom. Lebo jedno auto, keby ste nám dali, nám to stačí ako rodine vzdialené. No, takže ako rodina čiarka, tak. Ale s tým ďalším hosťom uvidíme, ako to bude. Takže pekný víkend vám želáme a ahojte, ďakujeme ešte raz. Ahojte. Ahojte.